Uprostred noci stojíte na ulici a pozeráte sa, ako všetko to, čo ste kedy vybudovali, pohlcujú plamene. Vašu dielňu, vaše živobytie, vaše sny. Svet prežíva najhoršiu hospodársku krízu v dejinách, vaša milovaná manželka zomiera pri pôrode a vy ste ostali sám so 4 malými deťmi. Napriek tomu, nikdy neprestanete veriť tomu, čo robíte. Tak ako dánsky stolár, ktorý v tej najtemnejšej chvíli zobral zvyšky dreva a vyrezal malú hračku. Nikto vtedy ani len netušil, že čoskoro vytvorí najznámejšiu stavebnicu na svete. V skutočnosti sa však globálneho úspechu značky nedožil. Tým mužom bol Ole Kirk Christiansen, človek, ktorý z trostiek dielne postavil svet z lega. Vítajte vo svete, kde odvaha a múdre rozhodnutia prepisovali dejiny. Toto sú ikony podnikania, podcast digitálnej agentúry Heroes, v ktorom odkrývame DNA najväčších značiek sveta. Dnes sa pozrieme na príbeh človeka, ktorý dokázal z malej stolárskej dielne vybudovať impérium hračiek. Toto je príbeh Lega. Ole Kirk Christiansen sa narodil 7. apríla 1891 v dánskej dedine Filskov, nedaleko mesta Billund. Pochádzal z veľmi skromnej farmárskej rodiny a bol až 13. dieťaťom. Ako chlapec strávil veľa času na farme, kde pomáhal rodičom a staral sa o ovce. Už vtedy si z kúskov dreva vyrezával drobné predmety a postupne si začal všímať, že má pre remeslo prírodzený cit. Skúšal nové tvary a zdokonaloval sa v práci s nástrojmi. Postupne začalo byť jasné, že jeho budúcnosť pravdepodobne nebude na poli. Keď mal 14 rokov, rozhodol sa vyučiť za stolára. Odišiel z domu do asi 20 km vzdialeného mesta Billund a začal pracovať ako učeň v stolárskej dielni. V Billunde si Ole nevybudoval len dielňu, ale aj rodinu. Oženil sa a spolu s manželkou mali 4 deti. Jedným z nich bola jeho syn Gottfried, ktorý neskôr v našom príbehu zohrá veľmi dôležitú. Oleho život sa však čoskoro otočil o 180 stupňov. V roku 1932, keď mal 41 rokov, jeho manželka pri pôrode zomrela. On zostal sám na výchovu 4 detí. Okrem starosti o rodinu musel zároveň udržať v chode aj svoju stolársku dielňu. Bolo to náročné obdobie, ktoré ho však prinútilo ešte viac pracovať a hľadať nové spôsoby, ako rodinu uživiť. Práve v tom čase začal popri nábytku vyrábať aj malé drevené hračky. Najprv to boli jednoduché malé veci, autíčka, kačičky na kolieskach či rôzne drobnosti. Postupne sa ukázalo, že práve tieto výrobky majú medzi ľuďmi veľký úspech. Drevené hračky si postupne začali získavať čoraz väčšiu popularitu. Pri výrobe k nim pristupoval s rovnakou precíznosťou ako k nábytku. Veril totiž, že aj hračka pre dieťa musí byť vyrobená poriadne. V roku 1934 sa Ole rozhodol sústrediť na výrobu hračiek naplno. Zistil, že jeho cesta vedie cez detskú fantáziu. O 2 roky neskôr začal premýšľať aj nad názvom pre svoju firmu. Nešlo len o pomenovanie ako také. Nevedel to síce nazvať marketingom, ale intuitívne pochopil niečo veľmi dôležité. Hľadal slovo, ktoré by bolo krátke, úderné a čisté. Zvolil názov Lego, ktorý poskladal zo slov leg god, teda po dánsky hraj sa dobre. Bol krátky, ľahko zapamätateľný a mal jasný význam. Zaujímavé je, že neskôr sa ukázalo, že v latinčine slovo Lego znamená spájam alebo skladám. To Ole vtedy nevedel. V 30. rokoch zasiahla Európu nie len veľká hospodárska kríza, ale najmä druhá svetová vojna a malé firmy začali jedna po druhej zatvárať svoje dvere. Aj Oleho dielňa sa ocitla na pokraji krachu. Snažil sa udržať dielňu pri živote všetkými možnými spôsobmi. V niektorých prípadoch hračky vymienial za jedlo alebo iné potrebné veci. A práve táto vytrvalosť bola dôvodom, prečo jeho dielňa krízu nakoniec prežila.
Jednej mrazivej noci v roku 1942 sa obloha nad Billundom sfarbila do červena. Stačilo pár minút a všetko, na čom Ole Kirk Christiansen roky drel, bolo zničené. V jeho továrni vypukol ničivý požiar. Oheň sa šíril neovládateľnou silou a v priebehu okamihu pohltil nielen stroje, ale aj tisíce hotových hračiek, ktoré mali firme zabezpečiť prežitie. Pre rodinnú firmu to bola totálna katastrofa. Ole stál pred tlejúcimi troskami a sledoval, ako sa roky jeho poctivej práce menia na popol. Všetko, čo vybudoval, bolo zrazu preč. Scéna, ktorá by väčšinu podnikateľov definitívne položila na kolená. Ole však nebol ako väčšina podnikateľov. Kým sa dym ešte vznášal nad mestom, on už v hlave kreslil nové plány. Namiesto toho, aby sa vzdal, postavil továreň znova a tentoraz ešte väčšiu a modernejšiu. O pár mesiacov neskôr už v Billunde nestala len dielňa, ale symbol jeho nezlomnosti. Nová továreň bola dôkazom, že žiadny oheň nedokáže spáliť víziu človeka, ktorý sa rozhodol uspieť. Obnova továrne znamenala veľa práce a zodpovednosti. A práve v tomto období začal v dielni čoraz viac pomáhať aj jeho syn Gottfried, ktorý vyrástal priamo medzi hračkami, drevom a strojmi. Ole ho postupne učil všetko, čo vedel. Nie len ako vyrábať hračky, ale aj aký prístup by mal mať k svojej práci. Pre Oleho totiž nešlo len o to niečo vyrobiť. Záležalo mu aj na tom, aby každá hračka bola spravená čo najlepšie. Pre Oleho totiž existovalo jednoduché pravidlo. Len to najlepšie je dosť dobré. Táto myšlienka sa neskôr stala aj jedným zo základných princípov celej firmy LEGO. A nájdete ju aj tu za mnou. Ukazuje spôsob, akým Ole premýšľal o svojich produktoch. Nešlo mu len o to niečo vyrobiť a predať. Záležalo mu na tom, aký pocit budú mať ľudia, keď si jeho výrobok vezmú do ruky. A práve vďaka tomu si LEGO postupne vybudovalo dôveru, ktorá sa nedala kúpiť, iba zaslúžiť. Koncom 40. rokov sa v Európe začala objavovať nová technológia, ktorá mala potenciál zmeniť výrobu hračiek – plastové lisovanie. V tom čase to bola stále pomerne nová a riskantná technológia, do ktorej sa mnohé firmy báli investovať. Ole však uvažoval inak. Rozhodol sa takýto stroj kúpiť, aj keď to bola riskantná a obrovská investícia. Videl, že práve v plaste môže byť budúcnosť. Najskôr začali vyrábať rôzne malé plastové hračky, medzi ktorými sa objavila aj jednoduchá stavebná kocka. V roku 1949 firma predstavila prvú verziu týchto kociek pod názvom Automatic Binding Bricks. Kocky sa dali skladať na seba, no spojenie ešte nebolo pevné. Napriek tomu predstavovali úplne nový typ hrania. Deti už neboli odkázané len na jeden konkrétny tvar hračky. Mohli z kociek stavať vlastné výtvory, rozoberať ich a znovu skladať podľa vlastnej fantázie. Postupne sa ukazovalo, že plast ponúka možnosti, ktoré drevo nedokáže. Dali sa z neho vyrábať presné tvary, ktoré do seba dokonale zapadali. A práve táto presnosť bola kľúčová pre budúcnosť stavebných kociek. Spojenie medzi plastovými kockami nebolo vždy dostatočne pevné a modely sa dali pomerne ľahko rozobrať. Gottfried preto experimentoval s rôznymi tvarmi a spôsobmi spájania, aby kocky držali lepšie a zároveň sa dali stále jednoducho rozpojiť. Vo vnútri kociek pribudli malé duté rúrky, ktoré spolu s výstupkami na vrchu iných vytvorili oveľa pevnejší spoj. Tento systém spájania sa stal základom LEGO stavebníc, tak ako ich poznáme dnes. A čo je na tom najzaujímavejšie, princíp, ktorý vtedy vznikol, sa používa dodnes. Kocky vyrobené pred 10 ročiami sa dajú stále bez problémov spojiť s tými, ktoré vznikajú v továrniach dnes. Firma postupne opúšťala výrobu jednotlivých samostatných hračiek a čoraz viac sa sústredila práve na stavebnicový systém. Ole bol v tom čase už starší, no firmu stále pozorne sledoval, aj keď väčšinu každodenných rozhodnutí však postupne preberal práve jeho syn Gottfried. Prišiel však rok 1958, ktorý sa mal zapísať do histórie ako rok triumfu. LEGO konečne získalo patent na unikátny systém spájania kociek, ktorý mal zmeniť svet hračiek. No len pár týždňov na to prišla nečakaná a drsná rana. 11. marca 1958 vo veku 66 rokov Ole Kirk Christiansen zomiera. Odišiel muž, ktorý prišiel na svet ako 13. dieťa. Stolár, ktorý prežil osobnú stratu, ničivý požiar, hospodársku krízu, ale aj druhú svetovú vojnu, len aby jeho továreň prežila. Odišiel presne v momente, keď sa jeho celoživotný sen stal skutočnosťou. Do vedenia firmy sa postavil jeho syn Gottfried, čo bolo prirodzené a nevyhnutné.
Gottfried nebol len dedičom, bol architektom novej vízie. Roky pracoval so svojím otcom, vpil do seba každú jeho hodnotu, no zároveň videl ďalej. Pochopil, že budúcnosť Lego neleží v jednotlivých hračkách, ale v nekonečnom systéme. Len 2 roky po Oleho smrti však Billund opäť pohltila žiara plameňov. V roku 1960 vypukol v továrni ničivý požiar, ktorý dotla zničil veľký sklad plný drevených hračiek. Tento požiar sa stal jasným signálom. Lego sa definitívne rozhodlo ukončiť výrobu drevených hračiek a sústredili všetky svoje sily výlučne na plastové stavebnice. Úspech Lego postupne menil aj samotné mesto Billund, ktoré bolo kedysi len malým a nenápadným mestečkom na dánskom vidieku. S rastom firmy začalo do mesta prichádzať čoraz viac ľudí a tak tu časom vzniklo aj letisko. To, čo začalo ako malá pristávacia dráha pre firemné lietadlo Lego, sa postupne rozrástlo na letisko, ktoré je dnes druhým najväčším v celom Dánsku. Každý rok ním prejdú milióny cestujúcich a veľká časť z nich prichádza práve kvôli Legu. Zamestnanci firmy začali z kociek stavať veľké modely budov, miest a rôznych scén. Tieto modely vystavovali pred továrňou, aby si ich mohli pozrieť návštevníci. Ľudia začali do Billundu prichádzať len preto, aby tieto stavebnice videli na vlastné oči. Gottfried si rýchlo všimol, že záujem návštevníkov neustále rastie a toho priviedlo k myšlienke vytvoriť miesto, kde by si ľudia mohli pozrieť celý svet postavený z Lego kociek. A tak v roku 1968 vznikol v Billunde prvý Legoland. Bol to park plný modelov miest, budov, vlakov a rôznych scén, všetkých postavených z miliónov Lego kociek. Pre návštevníkov to bolo ako vstúpiť do sveta, ktorý bol postavený z fantázie. Lego sa však neustále vyvíjalo. V nasledujúcich 10 ročiach začali pribúdať nové svety, s ktorými vyrastali celé generácie detí. Niektorí si pamätajú Lego City s policajnými stanicami, hasičskými autami a letiskami. Iní vyrastali na stredovekých hradoch s rytiermi, ktorí bránili svoje pevnosti. V 80. a 90. rokoch prišli aj ďalšie legendárne série, napríklad Piráti, ktorí bojovali o poklady na tropických ostrovoch, alebo vesmírne misie, kde astronauti stavali základne na vzdialených planétach. Pre mnohých sa Lego stalo symbolom detstva. Každá generácia mala svoje sety, vlastné príbehy a výtvory postavené na podlahe detskej izby. A práve v tom spočívala jeho sila. Nešlo len o jednu hračku. Bol to systém, ktorý nechával fantáziu pracovať. V súčasnosti je rodina Christiansenovcov stále najväčším vlastníkom spoločnosti. Po Oleho smrti ju 10 ročia riadil jeho syn Gottfried, ktorý stál za mnohými rozhodnutiami, ktoré z Lego urobili globálnu značku. Gottfried zomrel v roku 1995 vo veku 75 rokov. Vedenie firmy potom prešlo na ďalšiu generáciu rodiny, jeho syna Kjelda Kirka Christiansena, vnuka Oleho. Ten stál na čele spoločnosti viac než 20 ročia. V roku 2017 sa však Kjeld rozhodol odstúpiť z pozície výkonného riaditeľa a odovzdal vedenie firmy profesionálnemu manažérovi. Generálnym riaditeľom sa stal Niels Christiansen, ktorý firmu vedie dodnes. Rodina však stále zohráva dôležitú úlohu v jej smerovaní. Je až neuveriteľné, že toto impérium hračiek vzniklo v malej továrni v mestečku, kde jeden stolár kedysi začal vyrábať drevené hračky, aby uživil svoju rodinu. Ole Kirk Christiansen pravdepodobne nikdy netušil, že jeho práca raz ovplyvní detstvo miliónov detí po celom svete. Ale možno by ho to ani neprekvapilo, pretože celý jeho život bol postavený na jednej jednoduchej myšlienke. Len to najlepšie je dosť dobré. A presne tak vznikol aj celý svet Lego. Kocku po kocke, myšlienku po myšlienke. Ak sa vám tento príbeh páčil, budeme radi, ak podcast Ikony podnikania budete sledovať alebo zdieľať s niekým, koho zaujímajú príbehy veľkých značiek a podnikateľov. Tento podcast vzniká v digitálnej agentúre Heroes, kde pomáhame firmám budovať značky, ktoré majú zmysel. www.heroes.sk. Ďakujeme vám, že ste si vypočuli túto epizódu. Počujeme sa pri ďalšom príbehu.